Ahojte! V tomto videu vám predstavíme, ako rýchlo, jednoducho a prakticky nakupovať na našom e-shope Vlny Tinka. Klikneme na tlačidlo priadze, kde si vieme vyfiltrovať vlny podľa výrobcu, druhu, zloženia, ženilkové, háčkovacie, pufy, špagáty či detské. My si vyberieme vlny podľa výrobcu, kde si vyberieme konkrétneho výrobcu priadze. V našom prípade si vyberáme Alize. Nachádzame sa v kategórii Alize, kde nájdete všetky druhy vln od výrobcu Alize, ktoré náš e-shop ponúka. Klikom na trojklpko, text alebo detail sa dostaneme na konkrétny druh, napríklad Alize Puffy. Vieme si tam vybrať variantu, prípadne zadať číslo alebo farbu. Klikom na výber variantu nás rovno presmeruje na naše varianty, ktoré si vieme scrollovať. Ak nás niečo zaujme, lúpou si fotku zväčšíme a vložíme do košíka požadované množstvo stiskom tlačidla košík. Vieme sa vrátiť späť na nakupovanie, prípadne prejsť na košík alebo dokúpiť niečo odporúčané. Vraciame sa späť na nakupovanie, kde vidíme, že v košíku z tejto vlny máme už 10 kusov. Ďalej cez hľadačík vieme zadať číslo alebo farbu, tak vyskúšame, zadáme zelenú, čiže stačí nám iba prvé 3 písmenka zel, v našom prípade zele, a vysfiltruje nám všetky zelené priadze, čiže to je rýchle a prehľadné porovnanie všetkých odtieňov a tak raz, dva si vyberieme, ktorý odtieň vyhovuje práve nášmu projektu. Vložíme do košíka a pokračujeme späť na nakupovanie. Zadáme si tam teraz číslo farby, čiže napríklad 599 a znova nám e-shop pomôže, vyfiltruje nám kapučino 599 na samých vrch, vložíme si ju do košíka, môžeme pokračovať späť na nakupovanie. Scrollovaním si teraz vieme pozrieť, ktoré priadze máme v košíku. Na samom spodku stránky sa nachádzajú vypredané priadze a úplne na konci nejaký popis a špecifikácia. Šipkou v pravom dolnom rohu sa vieme rýchlo nastaviť naspäť na vrch stránky. A ešte pre ukážku, ak sa vrátime späť do hlavnej kategórie, vidíme, že z Alize Puffy už máme nejakú variantu v košíku. Hľadať priadzu vieme aj pomocou horného hľadačika, napríklad chceme si nájsť Himalaya Dolphin Baby. Ak chceme si nájsť nejakú farbu, chceme to nájsť rýchlo a jednoducho, takže si zadáme číslo. Číslo stačí 3-miestne, nemusí byť 5-miestne, pretože naše hľadanie je inteligentné. Vložíme si do košíka, pokračujeme späť na nakupovanie alebo prechádzame na košík. Ideme späť na nakupovanie. Pre ukážku vieme sa prekliknúť ešte do úplne inej kategórie, napríklad do galantérie, kde si vieme vybrať znova nejaký produkt, napríklad bezpečnostné očká. Vyberieme si už konkrétnu farbu, vložíme do košíka a prechádzame buď do košíka alebo späť. V našom prípade ideme naspäť už do košíka. Do košíka sa vieme dostať aj klikom v pravom hornom rohu na košík, prípadne cez šípku si vieme pozrieť behom nakupovania všetok tovar, ktorý máme v košíku, a aj v tomto kroku sa vieme dostať na košík. Takže nachádzame sa v košíku, kde si vieme ešte upraviť množstva priadze, šípkou hore alebo šípkou dole ubrať množstvo a taktiež si vieme aj nejakú vec z košíka odstrániť stiskom na X. Ak sme spokojní s obsahom, môžeme pokračovať na dopravu. V doprave si vyberáme krajinu doručenia, vyberáme si dopravu, napríklad osobný odber Bardejov, vyberáme si platbu, v našom prípade v hotovosti a pokračujeme na dodacie údaje, ak sme spokojní už s rekapituláciou objednávky a nechceme nič meniť. Začíname mailovou adresou,
na ktorú chceme, aby nám boli zasielané upozornenie ohľadom našej objednávky a kde sa nám bude ozývať samozrejme aj prepravná spoločnosť. Zadávame telefónne číslo, zadávame meno, priezvisko, ulicu a číslo, mesto a poštové smerovacie číslo. Všetko sú to fakturačné údaje. Ak máme záujem o inú dodaciu adresu, ako je tá fakturačná, odklikávame kolónku Iná dodacia adresa, kde znova vypíšeme údaje. Taktiež si môžeme vytvoriť aj zákaznícky účet, aby sme mali uložené naše osobné údaje na ďalšiu objednávku, zadať poznámku k objednávke, zakliknúť posielať novinky, aby sme boli informovaní ako prvý o nejakých zľavách a stisnutím tlačidla objednať s povinnosťou platby súhlasíme s obchodnými podmienkami. A to je všetko. Objednávka bola prijatá. Potvrdenie o prijatí objednávky bude zaslaný na vami uvedený mail. To je z nášho videa úplne všetko. Ďakujeme vám, že nakupujete s našim e-shopom Vlny Tinka, miesto, kde vlna ožíva.